chcem z tohto miesta, tu z Banskej Bystrice, vyhlásiť a dať verejný prísľub, že pokiaľ Hlas bude významnou súčasťou budúcej vládnej koalície, tak Banská Bystrica budúci rok zažije pompézne oslavy 80. výročia Slovenského národného povstania. Pevne verím, že ešte vo väčšom rozsahu, ako sa nám to podarilo pri 75. výročí, že politici sa nebudú hanbiť predstúpiť pred ľudí, že nebudú uzavretí niekde bokom, ale budú súčasťou týchto osláv. A ja pevne verím, že Banskú Bystricu znovu hrdo navštívia rodiny, starí rodičia, rodičia, ich deti, ich vnúčatá z celého Slovenska a možno aj zo zahraničia, a že si tu 10 000 ľudí príde uctiť, ešte tých pár, lebo už ich je len pár, dámy a páni, preživších, ktorí naozaj bojovali za našu slobodu a ktorí sa už nemusia ďalších osláv vzhľadom na svoj vek a ťažký zdravotný stav aj dožiť. Preto je našou morálnou povinnosťou, nie pre politikov, ani nie pre náš rozmar, ale pre tých ešte žijúcich hrdinov Slovenského národného povstania, urobiť všetko preto, aby sme si budúci rok Slovenské národné povstanie, ale hlavne ich hrdinstvo, pripomenuli tak, ako sa patrí.